Zdravím vás, dnes som si pre vás pripravila kúpeľňu, ktorá má rozlohu 4,10 x 2,70. Tu sme zakomponovali veľký sprchový kút, ten je komfortný, sklo je 1,20 m dlhé, no a skrinka s umývadlom je 1,80 m. A verím, že máte novú inšpiráciu a teším sa na vás na budúce. Dovidenia. Obklady, ktoré sme použili za umývadlom, sú vo formáte 120 x 120. V tom väčšom formáte ukážu krásne. Formát, ktorý sme použili v sprchovom kúte, je 120 x 2,80. Tam sme ho zrezali na 2,45. Odtieň šedo-hnedý, preal je krásny. No a na stene sme použili menší formát a odtieň bejk.